tomto videu vám stručne zhrniem svoje problémy, ktorým som čelil za posledné 3 roky. Boli to problémy, ktoré prerastli až ťažké svalové deformácie a komplikovali mi každodenný pohyb. Trápili ma spadnuté ramena, spadnutá povytočená panva, predsunutá povytočená hlava, diastáza na bruchu a športové zranenie, pri ktorom mi spadlo závažie na chodidlo. Riešenia som hľadal v rôznych cvičeniach s vlastným telom. Cvičenia sa mi podarilo nájsť a problémy som odstránil. Za tie roky som sa v oblasti svalovej regenerácie veľmi dobre zorientoval a všetky svoje skúsenosti, čo som sa naučil, chcem posunúť aj vám ďalej, aby ste si tiež vedeli pomôcť sami. Ak ťa táto téma zaujala, mám v pláne rozobrať tieto problémy bližšie v dlhšom videu na YouTube, na mojom kanáli Recovery Tom, takže ak nechceš, aby ti to ušlo, tak daj odber a vidíme sa.